Takže vrak. Noj, vrak. Ďalší vrak. Čaute. Vítajte v našom druhom dni IQ 2025. Dneska sme mali ťažkú noc, zaspali sme asi o 9:30, lebo sme boli totálne zničení z včerajška a ráno sme trošku prespali. Neskôr sme vyrazili, jak sme chceli, takže IQ už začína v podstate za pár minút a my sme na ceste, takže ešte uvidíme, jak zaparkujeme a kedy sa tam dostaneme. No ale celkom sme zničení a pozreli sme včera dosť motoriek, ale stále nám ostáva ešte strašne veľa motoriek, takže sme sa rozhodli, že dáme tak max 3 hoďky na motorky a potom si ideme pozerať tie čínske doplnky a veci, čo sú tam, lebo aj na to sme sem došli. Tých motoriek je každý rok čím viac tým ďalej a nedá sa to proste stihnúť ani za 2 dní pozrieť, ani zďaleka. To by fakt chcelo tak 3-4 dní na to celé. Od začiatku týždňa po koniec do detailu, keď sa všetko povie. No, akože človek nepotrebuje vidieť všetko, však ono sa to potom opakuje. Ale tak je tam iný názov, iný model, ale aj tak je to to isté. Hlavne tie čínske veci sú tie isté viac menej všetky. Tak aby sme to dokázali zrecenzovať, lebo veľa ľudí to zaujíma, nevyzná sa, alebo teda nevie o tom, tak chce to počuť, tak do detailu sa to nedá rozobrať všetko, iba pár modelov si vyhradiť a to je fakt ten týždeň treba. Jo. Ináč celkom pohoda, včera sme našli všetko ubytovanie, cesta bola v pohode, zácpy sú tu, ale dá sa to, Taliani sú celkom fajn šoféri, sú síce agresívni, ale dávajú si pozor, takže celkom sa nám to akože ľúbilo. No hej, akože musíte sa prispôsobiť štýlu, lebo vás to zožerú, tí šoféry. Dneska sa najviac asi tešíme na to C-Moto, tú 1000 a čo sme tam ešte chceli pozrieť, aké veci? C-Moto 1000, ja ešte si pozriem Betiras. No, to tam by sme mohli ísť. Suzuki chcem pozrieť a Yamahu novú chcem pozrieť. Tu dúfam, že tam bude to nový model od Yamahy, čo teraz vydali. A vlastne ešte nejaké elektrické motorky plus nejaké zaujímavé pre vás, takže... A strašne veľa vecí je tam takých ako Rotech plasty a všetky tí výrobcovia Metzelera, všetci tí výrobcovia od Motul, tam všetci tam majú stánky, ináč ešte Bavorak sme nepozreli. Hej. No ale mali by sme tam ísť čím skôr, lebo včera po obede už tam bolo toľko ľudí, že už sa nedalo v podstate nič pozerať, takže mali by sme tam ísť teraz, akože aj Ducati sme ešte nepozreli, takže si kúpil, Ducati má nejakú 400 badinu, že vraj Enduro teraz. Sa to ľúbi, akože to sú len také vymýšľance, lebo aj tá motorka, ktorú mám, ten gas sa mi ľúbi, len akože výzorovo sú oveľa krajšie tie Ducati a je to iné motorky. To áno. Preto iba vymýšľam, ale ináč. Takže vidíš to, že máme viac než dosť, viac než sme vlastne chceli, takže rýchlo ísť bežať na tie veci, nezdržovať sa tam nejak extra dlho, pozrieť to a potom si dať nejakú pauzu na obed a potom ísť doklepnúť tie veci. No. Mňa stále irituje, že prečo výrobcovia sa tlačia všetci do 450-kového segmentu Enduro. Že je to dosť komplikovaný segment, lebo vlastne musíš mať výnimky, musíš to odblokovať tie motorky, aby to dávalo zmysel. Tlačí sa teraz Triumph, tlačí sa tam Ducati, tlačí sa tam Kove, DRZ, akože dosť zaujímavých motoriek, že v tomto segmente vzniká nových a neviem, že komu to chcú vlastne predávať, lebo myslím si, že teraz už vypredávajú modely. Áno. Veľa stále sa vypredáva niečo, lebo sa to nepredá proste. Takže neviem, že budú sa byť o proste malú skupinu zákazníkov podľa mňa. No je to zaujímavé, strašne veľa nových modelov, aj Číňania majú. Ja ináč nechápem jednej veci, že strašne veľká časť IQ sú Číňania, ktorí tam majú tie isté veci. Že reálne, že oni tam normálne zoberú to isté, len to dajú inú značku na to iné farby. Elektrické motory, batérie, proste, to je, keby som išiel do Číny na nejaké proste expo, je to zaujímavé, no. A to mám taký začína mať pocit z tých výrobcov motoriek, že nevedia čo vyrábať, tak sa, jak ty si povedal, sa snažia tlačiť do tých segmentov a je tak silná konkurencia, že neviem, kto komu bude čo predávať. Pre nás zákazníkov super, fajn, no. Lebo budú dávať zľavy a aj vďaka tomu sme kúpili tie naše gasy. To áno. Vrakové za lacno. To není vrak, však asi ty. Ale pre výrobcov na hovno, lebo sa marža sťahuje a vlastne ľudia sú z toho tiež domotaní, lebo keď máte veľký výber, tak neviete čo. Jo. Tak. No dobre, poďme nás zaparkovať a ideme na to. No, už sme zaparkovali, nakoniec neboli až také zácpy. Martin už je celý nahypovaný, lebo sme ľahšie naložení, máme menej veci na sebe. Mám pocit, že sme aj viac vyspatí dneska. No je to aj tým, že sme si už dali 2 kávy asi ráno, takže sme sa trošku nabustili. Hlavne mám ľahšie veci dneska na sebe. Lebo... A hlavne si nejedol brinzu ráno, jak včera. Včera v noci som si dal 250 g brinzy a to ma úplne že odpálilo. A vlastne kvôli tomu som včera celý deň mal problémy, že som nemohol ani... Včera to bolo krúte, no. Dneska mi vôbec nevadí, že budem tu čakať a rať aj nič, lebo proste som v pohode. Hej, no. Včera som kako. No. Toto bude, že Ike má kako edition, no. Len o ničom inom nehovoríme. Strašné. Ale akože mohli by to tu trošku vylepšiť, že chýbajú tu nejaké takéto pre takýchto ľudí, jak sme my, tak ale veci. Akože čo keď ti treba? Ty si z ľudí nakope, Tak áno. hajzle nikde.
Tak ja potom neviem. Keď sa tu už naháňame, už presne vieme kam ísť. Ideme hneď na Ducati, lebo to je vec, kam sa nedá dostať cez deň. Je 10 hodín, ako ja to otvorili a ja neviem, či títo ľudia sú tí, čo to tu akože, títo hostovia. Tu je Ducati, podoľava. Ale je tu keby viac ľudí. Nechápem, jak sa otvorilo pred pol hodinou toto a už je tu toľko ľudí. Nevadí, zatiaľ vyzerá, že je tam asi len 1000 ľudí miesto 10 000, takže minulý rok tu bolo tak veľa ľudí, že sa nedalo ísť ani po tejto uličke, keď sme tu boli. Som zvedavý. Hop, tu ma niekto sundá. Hen, Suzuki, nikto tu není. Wow! Dobre, poďme na to. Poďme na to 450. Potom pozerajte samostatné video o Ducati. Jej. Enduro? Však to je to Enduro, tak No, viem, som si išiel. kokos. Ale nedá sa sa ňu postaviť. Toto čo akože spravili na značku? Však to je talianská značka, to je legálne. Takto sa dáva značka, No, hej? si to je taliansku, to je legálne Dobre. mať. No, chlapci moji, že by toto mal byť Desert X od výroby, pozri sa. Padák. Don't touch, ale okej. Toto už vyzerá jak motorka, čo má ísť do offroadu. Toto je akože vrchol adventure motoriek, Hej. taký veľký, hej. Podľa niektorých ľudí. Ducati máme za sebou, našťastie sme to stihli ešte ráno. Už sa to tam začalo sypať za 20 minút. A ľúbili sa nám motorečky, ale možno menej, jak niektoré iné. Určite si pozrite to video celé, no a ideme na Royal Enfield, čo má tú novú motorku, tu 600 niečo. Toto je ten asi malý Himalayan. Tomu sa ja už nejdem vyjadrovať, aj to je tá elektrika. Toto má batériu z Vargu. Hej? No aj, tak to môže Aj byť motor, dobré. aj batériu tu má Vargu, víš, Stark je tam ešte. To môže byť dobré, ty kokos, okej. No, to je možno lacnejší Stark, alebo drahší. Toto je nejaký Himalayan. A to je ten obyčajný Himalayan, ten malý. Hej? To je ten, čo všetci porovnávajú s C-motom, neviem síce akým spôsobom, ale Nie sa sadnúť. Toto porovnať s C-motom? hej. Á, Toľko komentárov, čo sme dostali, že a čo Himalayan? A čo Himalayan? To má šovy nenastaviteľné, jak to môžu porovnať s Neviem, jak to môžu porovnávať. No, podľa mňa to je obretý C-motor rák, akože, úprimne. Strašne krátky plyn to má ináč. Tam Ale- si tomu stále držal plný. Všetci to porovnávajú s C-motom, tak aj ľudia to porovnávajú s Počkaj, to má C-motom. kratší plyn ako motocrossová motorka. Hej? No, alebo taký istý. Elektronický Toto je samozrejme. základ tu mať hore, aby si mal čo najvyššie ťažisko. Nepočujem šupatko, takže je tam elektronika nejaká. Ja sa, že tam je elektronika. Pozri, akú brzdu tu má, hen. Či akože, Na zadné, aby si dobre vedel tam jazdiť. by si mohol cez to kocky dávať. Hej. Tuto poradné padáky, nech to má väčšiu váhu. Je dôležité mať Čo prednú ja váhu. viem, je to užšie ako CF Moto. Takto na pohľad. Takometer sa mi neľúbi. A... Stojí sa na tom celkom dobre. Stojí sa na tom dobre celkom. Páku to má celkom, ako je to, nemôžem na to povedať, je to celkom príjemné. Takto. Troška mi vadí, že tá sedánka mi zavádza do noh, ale za mňa to hneď padá tam na tú tlpiče, že sú nenastaviteľné, takže Jo. môže to byť ľahšie ako CF Moto možno na Není pocit. to ľahšie, je to ťažšie. Na pocit, ale myslím. Nie papierovo, ale na pocit A to môže C-moto byť je ľahšie. ľahké na pocit, nemyslím si, že to je ľahšie. Je to také kompaktnejšie ako CF Moto. Môže byť. Ale nevidím dôvod, prečo by som si kúpil nejakú značku Himalaya na toto, takže. Neviem, niektorí ľudia to majú radi. O to menším textom už nemohlo byť. Toto je taká cool motorečka. No toto čo je, z kameňa? Hej. To je taká... Flintstone motorka. Sorry. OK. Nemáš sa toho chytať, Čo je lebo na je to to moc také drahé. špeciálne? Špeciálne drahá motorka, nech to je 100. To je špeciálny art motorka asi. Ja si myslím, že značky, ktoré majú motorky Do Not Touch, sú není dobré značky. Takže Ducati, ne? Tak Ducati Do Not Touch, Ale je to akože divné, lebo taká Red Moto Honda, drahá. to áno. A tieto tam to hoci ako hodine tie motorky a Dobre. to máš nejaký Himalayan. Nemám pocit, že by som tu videl nejakú Ja tiež väčšiu ne. motorku a popravde sa mi moc aj nechce to hľadať. No nemám čo Himalayan povedať značke, lebo vlastne není mi to nejako priateľské ani Jo. ničím. Nijak ma to neoslovilo a nič mi to nemá čo ponúknuť mne osobne, takže Jo. tým pádom Ani to ne. nebudem ani hodnotiť. Budúci rok sa tu asi aj neobjavíme v tomto stánku. Dobre, poďme Hrozí, ďalej. ale pekné modelky tu majú. To áno. Ideme pozrieť najlepšie značky teraz. Ale úplne vieš, že o aké motorky sú záujem a jak sa predávajú podľa mňa, tak aj na stánkoch na ECME sú ľudia pri nich. Hej, Všeobecne si myslím, že platí to pravidlo. určite to platí, že to je logika len. Pri Honde bolo milión ľudí. Honda je silná. Som zvedavý, koľko bude pri Yamahe. Honda je silná. Chlapči, akurát som videl Triumph, túto naľavo. Musíme Triumph? ísť tam, hej. Ideme tam? Áno, určite. Že my pôjdeme aj tak von.
No, som zvedavý na Triumph, lebo Triumph má celkom aj zaujímavé turistiky a iné veci, aj Street Fighter, aj to Enduro. A na tom Endure skončil typek 6. na Erzberg Rodeu, čo je najťažší pretek ceca Ardendurovi, takže... Ja hovorím, že to není o motorke, ale už... No ale je to o motorke, lebo na tom štvortakte určite to je, no počkaj, veľa motoriek neprejde ten pretek. Zadre sa a tak, takže... Tak vieš, ale už v dnešnej dobe vyrobiť takú motorku není problém. No je to podľa mňa problém. Ja mám pocit, že jeden problém, tak aj Kova a ostatné značky to majú poriadne vyrobené. Keď máš peniaze, ako značka, ako oni, Triumph, ktorá má peniaze, tak si kúpiš hocičo. Nejde o peniaze, ide o to, či tá značka má to DNA, jak sa hovorí, či to chce vyrobiť. Ale to DNA si vieš kúpiť v dnešnej dobe, už keď máš peniaze. Ale Kove na to nemá proste peniaze, podľa mňa, aby kupoval DNA. Ináč včera sme zistili, že ten zakladateľ Kove, ktorého vyhodili alebo odišiel minulý rok, tak si založil novú značku, že ZX Moto či čo. A je to isté ako Kove, len to sa to volá ZX Moto a vyzerá to úplne rovnako. Teda tak na fotkách to vyzerá úplne rovnako, takže neviem, že čo sa tam úplne deje, ale a každý rok sa bude zakladať nová značka, ktorá bude vyzerať ako Kove, tak podľa mňa to nezbudzuje moc veľkú dôveru v tú značku. No. Takže on má ZX Moto nejaké super motorky, ale to je Kove to isté. A podľa mňa to vyrába nejaký jeden výrobca, on len zakladá značky proste, len marketingové značky. Tak mi to prišlo. No nič, prichádzame do Triumphu. Ale to je enduro motorka. Toto je tvrdé? Hej. Vôbec. Chlapče, to má taký A ty mäkký máš 100 strop. kg do keľu. Ináč to je dobré riešené, ale konečne to niekto normálne vyriešil. To tiež ide o cenu. Pozeral som na forách, že sa to dosť kazí zatiaľ tie nové. Jak sa dokazí? Akože sedí sa na tom, nesedí sa na tom tak v motorke. Je to celkom príjemný posed, aj príjemná sedanka veľmi. Neviem sa na tom dlho predstaviť jazdiť. Toto mierí na bohatého 50 ročníka, ktorý chce troška si oživiť to, že nechce sa mu jazdiť len po ceste, ale či to taká šotoň si chce prejsť. Hej. To konečne sme našli ZX Moto. O čo nás AKA jeden náš Kove. kamarát požiadal. A.k.a. Kove. No, zistili sme, že zakladateľ Kove, ktorého vyrazili z Kove minulý rok, alebo odišiel, si založil novú značku, lebo je to taký motorkový závislak, ktorá sa volá že ZX Moto. A ideme si overiť, že či to je Kove v iných farbách, alebo je to niečo iné. Martin povedal, že to krajšie Kove, ale to si Je idem to overiť. krajšie ako Kove. Prisám, plasty sú minimálne krajšie na Kove. Áno. Hľadáme C-Moto a KTM, ale ja mám pocit, že sme v tom čínskom stánku. Myslíš, že tu bola KTM, ako do Hanby by hoďku dali? No neviem, Ne, oni budú na druhej strane, aj my tam budú aj s Yamahou, aj s týmito motorkami. Na konci najlepšie, ak sa hovorí. To si povedal Sem vlastne. sa vrátime potom, keby nám ostane čas, ale toto je čisto čínsky stánok. Čiže je tu aj napísané China Pavilion, takže... No. Sranda, že už Kove není v čínskom stánku. Kove sa odčinčilo. Hej, Dogweng. Činčina. Jaj, bože. No nič, ideme zase do tej zimy. No. Sú začali zase hučať. Taliani to tak milujú, tieto výukovačky tu. Potrebuješ hučať čo najviac, aby to bolo hlučlavé. A však Taliani aj na autách, na motorkách majú najviac hlučné výfuky. Možno by sme mohli spozrieť aj nejaký autový salón niekedy. Kde bývajú? Niekde v Nemecku? Asi tu na Ekme, ne? Ale pochybujem, že na Ekme. Prečo ne? Taliani nie sú takí autičkári. Fuj, tráva tu smrdí. Tráva to smrdí. Aha. Treba pokosiť viac. Hento si musel dať, bongo. Dúfam, že... A neviem, či tuto bude, tuto sme už tuším boli. Neviem, uvidíme. No to je tak, ľudia, keď si nezoberete leták, lebo ste frajeri, tak Ale ja potom mám tu vždy hľadáte pocit, KTM. že máme 2 dní času, že však to aj 3-krát obehneme, ale tu nemáme ešte zhon, ty kokos. Zhon. Kivej som videl, tak tu sme asi ešte neboli. Benelli tu je, hen. Benelli, Kivej. Toto je jak nové objavovanie. Nejaký adventure, toto je miesto tetov, chodíš sem objavovať proste. Zonšen. Sufurky. Ty kokos, vidíš tí ľudí tam? Čo? Ja, to čo Čo tam, ti? na čo sa tam pozerajú? Taliani ešte viac majú radi Suzuki ako svoje motorky? To To je neverím. strašné. Zle. Čo ti šíbe? Ja No neviem, či nič. tam na tom pozerám na tom Suzuki. Zás sme to nestihli. Ty kokos. Ty kokos. Ale počkej, to tu bolo nejaké predstavenie. To je moc toto je moc. Čo je víkend, ty vole? Tartaruga da Drio formata con i ribottoni qui No da... neviem, čo sa tam oplatí chodiť. Neviem, čo tu všetci robia, akože Ja netočím. obdivujú tu, čo? Ja neviem. Nič. Obdivujú tu to, že 20 rokov nič nerobil. Však DRZ by tu niekde mala byť, ne? A o 20 rokov sme nič nevideli, ideme to obdivovať. Najviac ľudia na Suzuki zatiaľ. To není možné. No neviem, ešte sme nevideli KTM. Čo všetci moterajú? No nič, budúci rok musíme ísť na ten novinársky pas, lebo toto je moc. To je úplne nepoužiteľné toto. A neviem, že Suzuki, aký má ten secret sauce, že čo robia, že to tak priťahuje ľudí, nerozumiem tomu. A tiež ne. Povedz, ja neviem, čo mám ísť kam.
Ja. To dá si nezhodnotíme nejako, no bohužiaľ. Toto bude také iba do takého vložičku, lebo toto sú nejaké nové že také špeciálne svetla. OK. Už toho vidieť veľa, ale nevadí. Wow, úžasné, Neviem, no, úžasné. pozerám, že Tam bude Derzeta určite, ne? Alebo bude? Čo tam to vidia ľudia? Povedzte mi, do videa napíšte, čo vidíte na to. okrem tej baby tu nevidím na tom nič. Oj, tá baba, dobrá. Možno tie baby ich tu priťahujú. Hej. A tu máš Derzetu, hen. Už to aj pripravili chalankom Talianom, nech si tam nožičku môžu dávať hore. Ale ja si to chcem pozrieť tú Derzetu osobne, lebo Ja si to tiež chcem mám pozrieť. záujem o takú motocrossovú motorku. Čo najviac komentujú naše videá, tak tí si to môžu prísť vyskúšať týmto bojičám. Tí, čo dávajú najviac lajkov a srdiečok, tak týmto bojičám. To bude ich odplata za to, že nás sledujú náš kanál od začiatku. Nachádzame sa v stánku CF Moto, konečne sme sa sem dostali. No a dúfam, že sa bude dať vyskúšať niekde alebo sadnúť na ňu, lebo nevidím ju tu nikde, že by sa dala, takže asi sa nebude dať, ale toto je ona. 1000 MTX, full adjusted KEB. 320 Brembo radiálny kaliper. Chápeš? Chlapci, toto sa ináč buchli po peňaženke, No. títo oni. Môj plán bol, že nebudem nič ladiť na tej motorke, keď ju kúpim, ale No tu keby nemusíš zhodím nič. z toho 10 kg, tak by som bol nadržaný. Chlapče, tam nie sú čínske gumy, tam sú Pirelli. Tam sú Pirelli, no. Čo ti? Ešte nám dali aj Pirelli, tie blázni. Čaká, chamo, tam sú Bremba, tam KTM nedáva Bremba. Oni sa zošalili, aj zadu má Brembo, či ne? Áno. Sme boli pozrieť CF Moto a tá 1000 vyzerá brutálne. 1000 MTX, možno moja ďalšia motorka. Čo je Pozrite toto? si určite video a ideme sa ešte pozrieť na Yamašku. A Martina tu chytil nejaký Čo to je, pre Boha? nejaká vecička. 98 model, to som sa narodil. Ale Nejaká talianská vec zas. to je môj ročník. Čí kokos. Čo to je? Neviem, nejaká ďalšia čínska značka nová. To prdele. Vože motor. Vože 800 Ja už motor. neexistuje Vože, už existuje Ledbe. Ježiš, to jak spravili tú brzdu, to je jak stará tá hnusná brzda, čo nefungovala, ale jak dole nastavená. Čí kokos. To je... Nerozumiem tomu, na čo je toľko značiek a prečo sa Číňania Ten snažia motor je tam len vyrábať tak hodený do tej motorky, tak mi to príde, keď je tam len tak hodený dovnútra. Pozri, aký má uhol ten motor, jak ide dole. Celý. To je fajn, že ide dole. Asi tí Číňania to nejak majú radi, lebo sa mi tu obšmietajú okolo rúk stále. Podľa mňa, ja si myslím, že Číňania ich dotuje vláda, aby vymýšľali motorky, aby zničili európske Podľa mňa značky. oni každých pol roka majú zaregulované, že musia novú značku vymyslieť. Ja si tiež myslím, že dostávajú 10 miliónov na nové značky, nejaký startup akože. Asi sa tam presťahujem a vymyslím si nejakú značku. To čo je nejaký Tailg? No čo? No čo, kúpuješ teda to C-moto, či čo? No jasné, Dobre, kupujem to C Moto. teším sa. Ja počkaj, to som nemal prezradzať. Yamaha. Nekupujem nič. Yamaška, žiadna namaška. No a čo tu ideme vlastne pozerať? Neviem, ešte som tu nebol, ale je tu extrémne veľa ľudí. Oj, to ešte viac ako Suzuki asi. No nič, no, tu asi nič Mám nenapozeráme. normálne nervy z tých ľudí. Budeme pozerovať ľudí. Poďme sa pozrieť, že jak vyzerajú majitelia Yamahy alebo potenciálni majitelia. Yamahu sa nám nakoniec nepodarilo natočiť, lebo je tu viac ľudí asi jak na celej slovenskej Ikebe, takže ideme asi ďalej. Toto je čo? A vlastne to nie je nič ani také zaujímavé, no. Ale ešte to je nová borderka, pozri, jak schudla. Schudla? Z bokov, no, z Podľa mňa bokov. pribrala. Z bokov schudla, nevyzerá Ne? vôbec tak tlsto. Vyzerá menej tlsto, ne? Tak oproti CMO tu je, no. Nie, schudla. Myslíš? Musela schudnúť, neviem. Či, ne? No, vlastne nemyslím si, že schudla. No ale čo? Yamaha, čo hovoríš na svoju bývalku? Ja Že neviem, vidím tú istú motorku, len je tlstejšiu, no. A v stock stave, takže o ničom. to je pravda. Akože, čo ja viem, ty kokos, no, CF-moto je... CMO to vydala teraz tú tisku, tak neviem, no. Ja si myslím, že normálne CF-moto je prémiovejší look a Výrazne má ako Yamaha. prémiovejšie, ako toto, však to tu. Normálne mám taký pocit z tej tenerečky, Pozri že... sa na tie hračkárske brzdy, aké sú tu. Strašné. akože Hračkárske fakt. brzdy. Na tom, Aké maličké na tom brzdy sú tam. CMOte chlapci, tam boli iné brzdy trošku. Akože kolesa sú tu úplne obyčajné, hnusné. Tenké tlmiče malé. No. Ja neviem. Toto stojí 14 000, hej? Ne, no. Alebo 13. A CM-moto stojí 12. Jo. To je všetko hračkárske na tej motorke. Pozrite si video o CMOte, tam sa dozviete Keď sa prečo. pozrie na tú sedánku a na ten vrch, tak je cca rovnako vnútri sedíš jak na CM-mote, takže si predstav, že tak Ale budeš aj pozri sa, jak je dlhá tá motorka, že ak si ďaleko, sedíš úplne v zadnom kolese oproti CMOte. Víš, ak sedíš na zadnom kolese? Hej, no. Hej. Hej. Halus. Halus. Strašne si predsadený. alebo tak sa Ja už povie. som dlho nevidel tenerku, však nemáme už doma. Ja už ju tiež Brzda, nemám doma. chlapče, pozri, tí Magorit nám stále tú isto brzdávajú po 6 rokoch. Ale sa To- dohodli, Tú istú nahoru. dohodli sa s Camel Adventure, že
brzda za 200 € je lepšia, ako brzda dobrá v základe, vieš? Normálne, takisto nepoužiteľná. Ja už normálne začínam mať pocit, že Honda sa viac poučila ako Yamaha. Ja si tiež myslím. Že Honda tomu dáva viac ako Yamaha. Lebo do prdele tu sa nedá normálne chodiť, hen. To je čistá psychopatina. Jo. No, Je tu 100% všetko to isté, jak ja, keď som si robil všetky isté, tie isté uchyty. nič nezmenili na tom, nič. Proste všetko je to isté, no. Stále tie isté hnusné rozperky, ktoré keď si tam dával, tak ti No. 1000-krát vypadli. Teraz som si hneď musel kúpiť Láďana, lebo Neviem, podľa mňa Yamaha, lebo vieš prečo? Oni nedvíhali ceny, takže museli tú kvalitu a ten vývoj dať dole. tabulka im nevyšla, že marža Ne. musí byť rovnaká, takže nemôže proste sa Bohužiaľ, niečo zmeniť, no. za mňa, pozri, je prepadnutý ten typek. A Jo. tak ťažký, jak ja asi. Dobre, poďme ešte pozrieť Vodže, čo vidím. Watchmeister. To, ale najskôr to musíme Ale do Vodže tiež neviem, či sa dostaneme. No sa hod na zem a urobíš kauzu a pôjdeme ďalej. Vodže stánok, pozri sa. Hen. Čo sa stalo? Minulý rok tu bolo dosť ľudí. No, nie sú to vraky a nikto to nemá záujem. Čaute, sme na ICME 25. Akurát sme vo Vodže stánku a minulý rok tu bolo dosť ľudí v tomto stánku a teraz tu je nikto. Oproti Yamahe tu nie je nikto, hej? Aby sme boli jasní. Áno, ale aj celkovo mi to príde, že to je nikto. Dobre, čo ideme pozrieť vo Vodže? Ja neviem, ja som popravde nič nepočul za minulý rok o Vodže, takže len mňa to trošku zomrelo tá značka. Ja si myslím, že by sme mali pozrieť nášho Watchmeistera hlavne, Hej. starého. Tuto je tá 800, hen? No. Teraz ju môžeme zhodnotiť, to je náhrada za Teneru, hej? Hej, ale keď existuje CMO, to 800 MTX alebo 1000 MTX, tak Áno, ale ľudia sú na to zvedaví a chcú to vedieť, čo to je. Áno. Pýtali sa ma na to. pýtali sa ťa? Áno. Snažíme sa nájsť KTM, ale vyzerá to tak, že tu asi není, alebo čo? Nevieme ju nájsť, musíme pozrieť na net, či vôbec mali budget na ICMU tento rok. Adrián, Možno im to Baja aj zakázal. to dosť možné. Lebo fakt som tu nikde nevidel KTM. No v podstate už sme všetko videli. Ne? Asi. Áno, ale možno to niekde bude, no poďme pozrieť, keď tak pozrieme mapu už. Jo, a už sa tu začína hromadiť tí ľudia. Toto sú najžiadanejšia hala toto, lebo tu sú všetky najlepšie značky. No to neviem, či sú to najlepšie značky. No je to Yamaha, no. A v CMO to hlavne, vieš. A CM to mal úplne minimalistický stánok. No a čo zatiaľ po týchto motorkách, tak najviac sa mi ľúbila z turistik Ducati a CMO to. Ostatné turistiky za mňa momentálne v tomto trhu padajú. Moto Morini ťa presvedčí, že práve sme zistili extrémne zdrvujúcu a nešťastnú správu. Naša obľúbená značka, milujúca zlata, KTM, ale Husqvarna tento rok nie je na ICME. Si Jak je to predstavte, možné? že najväčší mohikán endura všetkého tu není. A moja otázka znie, že prečo. A myslíme si teda, že to je skresovanie nákladov hlavne. Ale je dosť smutné, že to na najväčšej výstave na svete motorkovej tu není jedna z najväčších, alebo tá najväčšia značka zatiaľ, Endur, momentálne na svete. A že to nemá ani svoje poznačky. Takže... Šialené je to, že je tu nejaký ZX Moto, nejaký náhodný Číňan, čo si vymyslel značku a KTM tu není, že to je hanba jak riť. Extrémne. A hlavne CM Moto prevzalo trofej, najlepšie adventure motorky. To, čo mal KTM vydať 2 roky dozadu, tú 1000, on Adventure R, tak není a urobil to CM Moto. Šialené, ty vole. Ja som akože celkom sklamaný, že tu KT nevystavuje motorky a tým pádom vlastne Ani novú Nemáme- 610 sa nepozrieme na nič. nemáme čo, no ináč to je pravda, že majú relatívne však nové modely majú aj tie 910 nejaké, ne, nové a toto ja som to chcel pozrieť osobne a nemám jak, chcel som vidieť Hard Enduro, tie edície Endur. To som si Takže to teraz môžeme si to pozrieť porovnať. KTM Bratislava, ale aj tak no. To... Ale je to celkom smutné, no tak tým pádom nám ostáva odnútiť si tieto mrakové značky, ako Benelli, Kivey a Morbidelli a Môžeme ísť. pôjdeme vlastne pozrieť na tie čínske stránky, A doplnky, na no. dodávateľov čínskych doplnkov. Možno pre vás vykonáme nejakú značku na dovoz, takže tak. Sranda, ty kokos. No a kde začneme? Kivey. Ja osobne som taký, že sa mi nechce ničiť hlasivky na tieto Však to. motorky, ale môžeme to Morbidelli. tak rýchlosti prejsť všetko. Hej. Takže vrak, Enoj, vrak, ďalší vrak, Drak či vrak? všetko sú to vraky Pozri extrémne. sa na toto. Wow. Ja osobne neviem. Pozrite si tie motorky na Inkebe alebo v Brne, keď bude výstava, alebo práve. Hej. Ja by som radšej išiel zhodnotiť osobne nejaké Poďme. beta endura ešte. Poďme. A
alebo do tých stánkov, to zhodnotiť všetko, lebo to sú také veci, že tu už nemáme čo moc riešiť. Dobre, vieš, jak to spravíme? V každej jednej hale nájdeme veci, ktoré nás zaujímajú, akože doplnkov a tak, tie pozrieme a potom pôjdeme do ďalšej. Hej, tu sú naše reťaze, ktoré predávame na našom e-shope, na to G. Všetky tieto reťaze vám vieme zohnať za top ceny, takže napíšte možno. Mohli by sme spraviť také video osobitné, že čo predávam na e-shope a čo u nás môžete kúpiť. Ale musíme nájsť tie značky a je to celkom zdrvujúce tu chodiť po všetkých tých halách a hľadať tie vyslovené jednotlivé značky. A toto sú dobre rozlety tieto. Aj tie kombinované, že majú oceľ hore a hliník dole. To sa mi tiež ľúbi. OK, to je DIT, to patrí pod DIT alebo čo? Ja aj to je Super Sprox ako značka. Hej. To sú jedny z takých najpresnejších, akože považovaných roziet. Akože vieme točne zohnať tieto rozety. Počkaj, nie sú na toto tie pružné spojky toto? Sú, no. To, čo hovoril Robo, že to máš integrované v tom? Je to ono. To je rozeta s pružnými spojkami. A musíš mať na to náboj, no. Nemusíš, to vieš dať na hociaku podľa mňa. Nevieš. Musíš mať na to druhý medzikus, chápeš, aby si to mal kam vložiť, do čoho. No neviem, podľa mňa sa to dá nejak spraviť. Nedá. Čak kúpiš si ten druhý medzikus. Ty? Sme si mohli pozrieť. Ne, musíš mať medzikus, lebo nemáš to kam integrovať, vieš. No či si taký tlmičiar? Neviem. Ja som tlmičiar. Ty si tlmičiar. Pozrieme, že čo tu majú. Uchyť na tlmiče. Tu si môžeme aspoň pozrieť, že čo musíme kúpiť, keby chceme servisovať doma tlmiče. Hej, Toto je tá ona plynovka. Toto musí mať Tech 377 doma. Takéto doplnky. Všetko, no. Takýto stroj pekný. Nič špeciálne, všetko obyčajná mechanika. Všetko je obyčajné. Ale to je na tom pekné, že aj s takými obyčajnými, tam je ten oný testovač, pozri sa. House. Takto to funguje ten tlmič, vidíš tam tie kartridže? Piesnice? No. Jak tlmia vlastne. Ono to vlastne tesní a takto to vlastne funguje, ten tlmič. Hento dole robí napríklad kompresiu a to hore robí rebound. Ale dobre, keď nastavíš kompresiu, čo sa tam mení? Keď nastavíš kompresiu, tak zmeníš ten prietok cez tie ventilky. OK. Ty vlastne jediné, čo robíš je, že ty nastavíš taký špic, takú ihlu, ktorá mení vlastne tú medzeru medzi tými. Ty nemeníš tie planže, ty meníš len diery, cez ktoré prepúšťajú do planže, tam sú také dierky malé. Ešte len zvyšuješ alebo znižuješ prietok oleja, hej? Preto ty vlastne nastavovačom nedokážeš meniť ako keby to správanie tlmiča celkovo, lebo on sa nejak správa a ty vieš len umocniť alebo zjemniť to správanie toho tlmiča, vieš? To vlastne len meníš, no. Čo je na to tlmič také drahé? Čo to stojí 100 eur, ty kokos? Pozri sa, to není masová výroba, vieš, to je malých množstva sa to asi robí a je to ladené. Ideme sa pozrieť na takú taliansku značku, ktorá robí také deky a návleky na preskutristov. Pozri sa. Aké to? Keď si tlstý, to je airbag. Hej. A airbag už robia? OK. Dajú, všetko robia, čo sa dá zarobiť, ne? Sranda. Toto je môj segment. Čo ti? Toto mám doma. Od babičky, ušité od babičky. Oni majú takú špeciálnu technológiu, že toto nafúkaš ústami, toto. A tuto vnútri je taký vak a tým pádom ti nebude to plápol, alebo tam bude vzduch. Oni vymysleli takú vec. Mám to doma na skutri. OK. Ešte toto nemusí byť zlé, ty kokos, pozri sa. No, tak toto je dobrá vec. Čo, to je vyhrievané, pozri sa, to stlačíš gombík a bude ti to ohrievať hlavičku. Toto je, kokos, nie nejaký chlapče, to je vyhrievaný bás, To si kúpim asi. Hej? Áno. Ideálny pás. Budem si vyhrievať všetko. Spocený budeš. Aj rukavice máš vyhrievané, hej, Všetko celé mám rádu. vyhrievané, to je pre Lukáša, on má takéto rád. Cool. Dobre. Presty, nohavice A tuto ti vyhrieva vajca toto? Tu máš gombík takto. Ako koľko káblov potrebuješ, aby si to všetko Budem mať povyhrieval? 10 powerbandok. Chlapče, toto je ono. Ne, ale fakt, pozri sa, otvor to, dá sa to? Čo to je? Toto je prevzdušná helma na enduro. Chápeš? To si otvoríš a toto máš, pozri sa, keď máš prevzdušné. Hej, toto máš tak Toto sa veľký. dá dole ináč, hen? Hej, ak padneš a rozbiješ si hubu. Nie, však to je trialová helma. Hej. Keď budeš rýchlo si dáš hore a keď budeš jazdiť enduro si dáš dole. Jasné. Dobre, to skupujem. Taliani musia vymyslieť takéto veci, vidíš? Hen, a máš trialovú helmu. Dobre, ty kokos. House. A daj si tam hento. Ale fakt je tak trialo, mám strašne je to odlušené. No a keď pôjdeš predo mňou, tak si dám toto dole a som vybavený. Fakt. No. A stojí to možno 100 eur, takže pohode. 200. Hej, a to kúpiš v hlave. Ani to zle.
Podľa mňa toto je to, čo hľadáme. Okay. Nám to musíš dať, no. Dobre, ne? Nie je to zle. Dobre sa tu dávajú okuliare. Au! Rád mozgu dostane. Takže dosť je to prevetrávané. Nie, no, aj tu hore to má veľké otvory dva. Toto je tu také, že... Počkaj. Takto je na dráhe na motokrose. Čo? Takto budem s tým na motokrosovej dráhe. Takto. Pohode. Aj to zle. Dal by sa to, toto by si dal do vaku, No. by si ho doplal, Jasné. hodíš do zadnej tašky, koľko sa máš trial helmu. Áno, keď pôjdeš v lese, tak určite. No, a máš takto predučnú helmu, to si dáš. Pôjdeš. Ale Aj to keď zle, padneš, ty tak si kokos. tak rozbiješ hubu. Ale však v lese. No. A trialisti nemusia mať, tak na čo by si mal ty? Ja čo, presne si takto kokota nájdeš v lese. Aj tu sú také ďalšie. Takéto kokota nájdeš v lese na 500. Áno. Ale to je trialová helma toto, fakt. A dobre to je. No. Nie je to zle. Do Rumúnska, do lesa, to nie je vôbec zlý nápad toto mať. Aj po okolí v lete. Do Gabčíkova. Nie, to je nebezpečné, Nie, dobre, toto si dáš, že už máš ochranu, vieš. Pohode, nie je to až také... Ale dobre to je, že ti to chráni oči, akože No, bude no. ti to fúkať ako vado, a nejaký presun na 40-50 s tým ísť podľa mňa, tu si vieš otvoriť, nie je to zlé. To má skôr baterku. Počkaj, toto je to, na čo čakáme, nejaký lacný Varg z Číny. Toto je nejaká čínska kópia Vargu s Yuan tlumičami. Čo si zistil? Vyzerá to dobre. Veľmi pekné, akože. Aj Musíme opracovanie sa spýtať na parametre. Nejaké čínske brzdy, čínske rafiky, ale však OK. Ja si myslím, že tu budeme aj okolo 5,5 kW batériu. Vyzerá to tak. Keby to Ale stojí, že 6 tisíc alebo 6,5. je to úzke, akože pekné, vyzerá to dobre posledovo. Pýtame sa. Ako ľúbi Hello. sa mi to dosť. Can I ask, is this for sale Yes, for sale. But next year. next year? Yes. And what's the battery capacity? Battery, I check for you. Okay. Sme zobrali Star Varg a okopírala na 99%. 110 kg píšu. A 110 kg? 110 kg, To sa mi 45 kW a 7 kWh. Nechce sa mi veriť, že to má 45 kg. Ale oni, vieš ak to oni robia, tí Číňania, že oni ti povedia, všetko vymenia, že budúci rok to budú predávať, všetko sa vymení. Takže všetko bude lepšie, vieš. Jak to oni hovoria, takže sranda. Ale vyzerá to dobre. Keby takéto niečo je, že to stojí 7,5, niekde sa to No dá, kámo, 7,5 to sa nebude, ale keď to stojí 7, tak si kúpujem. to by som sa ja kúpil, lebo vyzerá to fakt dobre. Aj Pover. Povedal, že aj tlmiče vymenia, všetko vymenia budúci rok. Aj to sedadlo vymenia, všetko. Že my by sme radi podporili Star Varg, ale cena no. Slováci. Star Varg vyrobte, dajte to vyrobiť do Číny a urobte nejakú čínsku verziu. Ideme do týchto dvoch pavilónov sa pozrieť, čo minulý rok tam boli elektrické motorky a čínske veci a teraz to je normálne zavreté. Ideme sa tam pozrieť a Martin to ma tu nemá záujem. voncuje, lebo už je unavený. Ja nie. A normálne tu nikto není, ty kokos, Ale pozri som sa. unavený Prázdno. na to chodiť niekam zbytočne. Ja mám pocit, že sme prešli celú lajku. Prešli, no. Vlastne neprešli, ale však tu, pri Vašku sme tu boli, keď tam boli talárie a oné surony tuto v týchto stánkoch. Ale taláriu sme videli, tá bola tu. Ale Ale zaujímavé. keby to bolo posunuté o jednu tú radu. No ale predtým vpredu boli tie čínske Alibaby a teraz to tam akoby tiež nebolo. Nemôže to byť posunuté, jak si... Chodia preč ľudia už. Normálne A je tu menej toho, ty kokos. Ja neviem, tí Číňania majú podľa mňa takú trpezlivosť, že oni do nekonečna budú tlačiť tieto veci. Tak hlavne oni musia, vieš, lebo majú nadprodukciu v Číne a nemajú čo robiť s tým, vieš. A ako úprimne, väčšina tých čínskych stánkov je prázdna, že nikto tam proste není. Nikto sa tam nechodí pozerať, no. Ja, no. Tí ľudí to až tak nezajíma, proste, ja sa nedivím. Máme sem Ešte doprava do nejaké Však jednotky. ideme do tohto, no. Či 11. Postupne prejdeme všetky tak a ešte naspäť sem a ideme domov, no. Sú 2 hodiny, to máme akurát na 3 Také hoďky. v 4. by som išiel preč. Alebo o 5, no. Uvidíme. Aby sme vedeli ísť bez zápu A naspäť. však chcem pozrieť ešte, akurát sme v stánku Rhinovolt, čo vyrába brutálne čínske tašky a veci. No a zistili sme, že má takúto vestičku, do ktorej sa dá dať milión vecí, že vlastne máš pekne váhu rozdistribuovanú, nemáš to proste niekde v ruksaku, ale máš to po celom tele, že máš vlastne tu vzadu, napríklad tu dáš 3 piva, tu dáš ďalšie 2. Raz sme boli na zelené, bol tam jeden typek, čo mal tiež takúto, ale inú. Tuto dáš nejaké piva ďalšie, Je tam dosť miesta? tu máš ďalšie piva. A otázka je, že jak si dáš pod to nejakú korytnačku alebo chránič. Takže To by ma- teoreticky, no, keby to rozťahnem Možno by ešte. sa to dalo ešte uvoľniť, no túto hore. Toto je, no neviem, možno by sa to dalo uvoľniť. Takže... problém je to, že máš ďalšiu vec, ktorá ťa otepluje, vieš. Však áno, ale keď máš adventure motorku a máš adventure bundu,
donesiavaš veci, toto máš, vieš, že to máš také nápivné, také výlety. Ináč toto si vieš ešte povoliť, lebo máš tu ešte veľkú rezervu. Problém je, že máš ďalšiu oteplovaciu väz. Aký by si mal na sebe proste, Áno, no. neviem, Je to niečo. akože hovadina, no. Na enduro sa to nepoužíva asi. No, neviem, Ale ináč na enduro by to, a neviem, kde sa to používa? do Bosny, na Bosna tripy. Možno. Možno miesto ruksaku. Ináč fakt, možno by som to tak nasúkal vecami, tu by som si dal slipy, tu by som si dal oné. Možno miesto ruksaku sem si dáš vodu, Aj. si dáš najhlavnejšie veci, minerálku, nejakú vodu. Na rade si vieš dať po bokoch. No, Aj, aj. či to je dobrý nápad, keď padneš, tak ťa to prepichne, ty kokos. Vieš si dať na rade túto, golu, nejaké vecičky. Výhoda týchto rajnovok vecí je, že sú relatívne lacné, že sa to dá vyskúšať a... Zoberieš si sem, Nezabije ťa to. keď si sem dáš sprej na kolesa alebo niečo, keď padneš, tak neviem. No. No však to ti hovorím. Na 500 možno by si toto vedel poriešiť. Aha. OK. Tam nahádza tie malé tašky, vieš. Tieto alebo tieto. Ktoré? Tieto podľa mňa, toto. Že dalo by sa to dať Možno na 500. 500 by si to vedel dať, taký ľahký, offroadový. Takto keby sa to dá dať. Hej. O niečo to uchytí, Keď ten neviem. Poliak má ten systém podobný, no len možno viac vymakaný, ale... Jo, 500-kový terén. 500-kový terén. A išli sme do Rotex tanku, to je taká nemecká firma, tuším, ktorá vyrába náhradné plasty a chrániče na väčšinu motoriek, na endura, na adventure motorky a tak. A okrem toho, že ľudia nás žiadali o to, aby sme to išli pozrieť, tak to vlastne chceme pozrieť, lebo je to celkom kvalitné. Toto je vlastne na tenerku plast. Je no. A toto je zaujímavé, že toto iné spravili. Vidíš, Všetko to vieš vlastne vymeniť, aká tomu, no. Takže keď obucháte vašu tenerku, tak potom si ju takto viete pekne preplastiť. Brutálne unavený. Nejaký náhodný stánok sme tu našli. A sme si tu sadli na ten stánok, v podstate na ich miesto, kde sa prezentujú veci a sedíme a sme si mysleli, že nás ide vyhodiť typek odtiaľto. No. A donesol nám 2 energy drinky, teda 4, každému dal 2. Dal nám, že akože quiet, akože tiché, že remeňový prevod. Sa to volá, že Bell Drive. Že akože strong, že silný je ten prevod, vieš. To je sranda toto. A ja som myslel, pozeral na mňa, už pozerám, že jo, dal nám nakoniec energiaky. Som akurát kritizoval, že tu nie je žiadne miesto, kde si človek vie sadnúť a oddychnúť trošku. Normálne, že človek si tu musí sadnúť do takéhoto stánku a potom dostane tuto tento pán. Takže na zdravie. Počkej ešte raz, na zdravie. To čo je za značku zase Neviem. Podľa mňa to je jedna fabrika v Číne, čo vyrába všetky Ne, to motorky. sú nejaké elektrické. To sú nejaké čínske motorky. To sú nie elektrické, sú? Sú. Fakt? Hej, môže byť halus. A sú niekde nejaké parametre? Čakaj. No. A nie sú tu parametre žiadne, tak čo mám na tom pozerať, ty kokos? Salito anche Nie je tu nič napísané, no. Neviem, prečo nič nepíšu. Neviem. A to má Tak. hub motor, to sa mi neľúbi. Prečo? Takže ten motor môže mať 50 kW, ale nebude sa to rozbiehať dobre, no. Ty čo je preba, to sú RC motorky? Na to To sa je prejazdí, to je pre opice. Nie, to sú RC motorky. To je pre opice. Vidíš, aký motorek je To tam. som videl, to som videl, Jasné. to som videl v Indii, asi opice na tom. Určite. Poďme pozrieť Italjet. Ináč tu budú pekné Talianky, poďme sem, lebo to je talianská značka toto. To sú tie špeciálne skútre, čo majú tie najlepšie tlmiče. Čo minulo o tom robil Fortnite video. Hej. Že majú dokonalý ten... Že takto by mala vyzerať. Vieš, čo robil Fortnite video? Idem to teraz vysvetliť, počúvaj ma. On hovoril, že motorka, keď má tlmiče, čo idú z hora, tak zhoršuje to jazdné vlastnosti, lebo máš prepojené vlastne riadenie. No. A že keď chceš mať dokonalé riadenie, lebo chceš mať vlastne, aby riadenie bolo nezávislé od toho držania motorky. No. Tak tuto máš vlastne nezávislé riadenie, vieš toto. Že takto, že vraj keď takto by mala byť konštruovaná motorka, že vraj. Keď chceš mať akože najlepší pocit obratnosti a... On to nejak vysvetľoval, že proste toto je jediná firma, ktorá robí správne tie predky, že vraj. Že motorka proste, ak má tie triple clampy a tlmiče, že to je kvôli tomu, že to je lacné a ľahké na výrobu, až takto by to malo vyzerať, že vraj, keď chceš mať dobrý ride. OK. To je vlastne jediná značka, čo to robí. A dokonca pod tým videom mu Italjet odpísal normálne ako na YouTube kanály, že je to fajn. Takto to je vymyslené. Musím si zistiť ten dôvod, už som na to zabudol, ale proste je nezávisle zapojený predok do rámu s tlmením. Vieš, je to oddelená vec. Čiže áno, má to lepšiu citlivosť. hej. Nemáš proste, nemáš takú tuhosť v tom riadení. Neviem, jak to vysvetliť. Ale dá sa na to sadnúť, ne? Čo? Dá sa na to sadnúť, ne? Skús. Už sa vidím, keď som v Taliansku a idem Ale kámo, s týmto keby jazdil z Bratislave, to by si bol iný ladenec, ty vole. Dobrá A vec. jak to brúži ten domič.
Dragster 125. Toto je pre... To je pre hrotiacich sa Talianov, prosím. No áno, však je. To je fakt iba Talian môže vymyslieť ladený, tak to nikto iný nemôže vymyslieť. Pozri sa na to, aké má hento nasávanie vzduchu, tieto motorky, hen. To je divné. Ty kokos, Jak to má brzdy robené, brzdy to má integrované do kýlky. Radiálne brzdy to má, hen. Ale integrované cez kýlku, chápeš? Ty kokos. Tá brzda drží vlastne celú motorku, celý predok. Áno, ale to je tak urobené proste, to je to riadenie špeciálne. Ale toto, ten predok drží, Vidím. tá brzda cez brzdu sa drží celé koleso. Musím si to naštudovať, že čo to vlastne malo byť. Hej, na Krapovič výfuk to má, ty kokos, to je šialené. Šialené. Taký rám proste. Takže úprimne s týmto by som rád chytil na nejaké motozrázy do Bratislavy s takouto vecou. To akože, to je brutál. To je proste majorina úplná. Hej, nejaký to má wheelbase, to je fakt dragster hento. Pozri sa. Hej, no. Si vole. Ale ťa to dosť obdivujú, hej, na nich. Áno, však to je ich kodos toto. Si predstav, že nejaký Slovák by toto vyrábal, tiež by si to obdivoval. To je Milošov skúter, hej. Čo ti dáva? To či, ešte to má aj onec. Idem pozrieť tie pále, to sú podľa mňa homologizované motorky. Sú, no jasné. Idem to pozrieť, aký to má parametr. Či kokos. Hen. Čo, to stojí len 10 000, ty kokos? No. Tak to kupujem. To má 35 kW, chlapče. To je dobrá vec. Počkaj, to má 6 stupňov sprevodovku, smart shift, že môžeš prehádzovať pačkami, že pedal shift to má. No je slabé, ty kokos, to je skúter, 16 litrová nádrž, 180 kg, to je dobré, ty kokos. Čo chceš to? A toto za 10 000? Počkaj, to bude takto ladené s tým nakrapovičom? Pochybujem. Bude to asi tak. Pochybujem. S oholnými slumičami. Marzochy to má. Aus. Marzochy tlmiče to má. Ale pozri sa na to tlmenie predu, ty vole, jak je to spravené. Šialené. Čo to? Talianská stíhačka, no. No. To je strašné, ja Tá neviem. kývka zadu, to čo tam je, akože toto, tu si nastavíš predpätie tej kývky, alebo čo? Ja neviem. To je tlmiča. Ty kokos. Pekné. Talianky sú pekné. A toto ešte pozri sa, toto. To je si na zemi normálne, to je... Neviem, proste. Halus. Tu si sadneš, aby si sa napichol dozadu. Slušno. Pozri sa, tu máme vpredu taký CV joint, vidíš na tom kolese. No. Single-sided. Halus. Dobre. Dosť bolo rozkoše. Ideme do beta stánku, Martin už je vysmiatý, lebo toto je jeho srdcová značka. Ten vytiekol benzín z karbecu. Minulý rok, keď tu testoval tlmiče, tak ho tu jeden pán, taký beťák, vyhodil. Všetky bety majú vydatý benzín z karbecu. A aj tento rok tu ten typek je, takže môžeme to znova otestovať, že či sa mu to zás podarí prepružiť. Či nás odtiaľ to niekto nevyhodí. Ináč všimním tých chlapcov, čo sú tu na bete, že všetci sú tu mladiasi. Taký tvoj ročník. Dobre, či začneme? Beta má novú 350 dvojtaktnú vlastne enduro a motocross motorku a je to normálne, že je prvá motorka po dlhej dobe, čo má väčší objem jak 300, ne? Dvojtaktná. Áno, nevyrábala sa to a beta s tým došla. Ale včera tu bolo nejak prázdno, dneska je tu nejak veľa ľudí. No. No už sme všetko pozreli, Martin už chce ísť domov, ale neboli sme ešte v Bavoráku, lebo tam bolo asi 1 000 000 ľudí na centimetr štvorcový. A snažím sa ho presvedčiť, nech to pre vás divákov spraví, že sa obetujeme a pôjdeme sa tam pretlačiť do tých... Pozrite sa na internete, ja to Poďme nejdem sa tam pretlačiť, Martin. Nejdem tam. Na čo? Ľudia ťa budú milovať. Minulý rok sme tam skritizovali nejaké Bavoráky, tak tento rok by sme mohli tiež, ne? Nechce sa mi tam vôbec chodiť. Poď. Nakoniec sme sa rozhodli neísť na to BMW, lebo je to v ďalšej hale a strašne ľudí tam bude a teraz je ideálny čas odtiaľ to odísť, lebo je 4:30. Teraz všetci sú tu. Musíme sa odtiaľ to čo najrýchlejšie dostať preč a ten Bavorák si potom asi pozrieme niekde na Slovensku alebo niekde uvidíme. Keď si niekto kúpite, tak dojďte za nami. Ale však áno, bude to určite fajn, ale bude to drahšie a tak. Tak, no. Nič, myslím si, že sme pozreli všetko, čo sme chceli. Martin už chce ísť rýchlo domov, takže fičíme do auta. Tak spravili sme si takéto nahrávacie štúdio po ceste domov v aute. Odchádzame z Milána, odišli sme s Aikmi okolo pred 5:00. Všetko sme videli okrem toho Bavoráku, nepodarilo sa to, lebo bolo tam už tak veľa ľudí, že nedalo sa tam proste dostať. No, totálne hlava na hlave a Šialenosť, čo tam je ľudí a čo tu je ľudí a záp a všade. je to totálne, to bolo prehajpované, akože do obeda sa ešte dalo, len už vlastne do obeda tam už veľa ľudí, vtedy sme si povedali, že pojeme na konci dňa, ale na konci dňa bolo ešte viac. Ten, že keby sme tam boli ešte dlhšie o hodinu,
tak tam bolo toľko ľudí na tom parkovisku a všade, že by sme tam stáli len to. za rady z parkoviska hodinu. No keďže musíme ísť domov nejakých 10 hodín po ceste a sme už celkom unavení, tak sa neoplatilo tam odšaškovať a riskovať, že potom niekedy v noci budeme Do jednomu Bavaraku nahavarujeme niečo, takže... Dobre, a celkovo, jak by sme to zhodnotili, túto hajkmu? Bola to, myslím si, že možno až naša posledná ECMA, lebo vlastne tie motorky sú stále o tom istom za mňa a sú tam minimálne zmeny teda. Chcel som vidieť ten Triumph, OK, a nejaké nové veci, ale však budúci rok ja nehovorím, že nebude nič nové, len príde mi to také, že proste strašne za málo, že proste musím ísť do Talianska, byť tam, medzi ľudí sa tlačiť a akože fajn, len neuhúrili ma žiadne, tak tam nebola KTM, uskvarná gas. A v podstate, ja osobne by som už nebol ochotný tam chodiť kvôli tým motorkám. Akože nie je to tam zle, nehovorím, kto ste tam neboli a chcete ho zažiť, tak určite to Inchebe nikdy nezažijete toto na Slovensku. Takú atmosféru, sú tam strašne Talianov tam je a takých špecifických ľudí. Je to zaujímavé. A fakt pekné baby, Talianky sú tam brutálne. A určite zažite, keď ste to nezažili, ale ja už som po tomto druhom raze taký, že dotedy si všetko dobré, ak sa hovorí. No keďže my nie sme moto akože žurnalisti alebo reportéri, to není ani naša práca a v podstate nikdy sme to tak ani nemysleli, ja keď som zakladal tento kanál, alebo teda spoločne keď sme ho zakladali 2 roky dozadu, tak to bolo vyslovene, že Bol to tvoj nápad, ja som sa pridal. baví nás proste natáčať nejaké jazdy, baví nás baviť sa o rôznych veciach, hej, že my sme to robili aj predtým, než sme kanál mali a myslím si, že by sme to robili aj potom, keby prestaneme natáčať. Takže to zážitku, že chceme ísť na ECMU, lebo je toto srdce motoriek na svete, že proste je to fakt zážitok, ale bolo tam aj menej motorikových značiek všeobecne. len chcel som ešte dokončiť, že teraz to bolo už také, že už sme prvýkrát to bol úplný zážitok, že sme boli z toho takí zmetení, druhýkrát sme si to už vlastne oťukali a tretíkrát už by to bolo také, že vlastne pouku už teraz na konci, ak sme boli posledné hodiny, tak to som povedal Martinovi, že už prvýkrát mám pocit, že tu nemám čo robiť. To sa mi ešte nestalo na ECME, takže vyslovene by sme išli kvôli tomu, že... nehovorím, že tam už nikdy nepôjdeme, ale nemyslím si, že budúci rok pôjdeme. A ako boli aj nápady, že urobme si nejaký žurnalistický pas a OK, šli to si nápad, ale nemyslím si, že by to vyriešilo problém, že na čo tam chodiť. Ja nejdem teraz proste robiť videá, že novinky, Honda má nejakú novú blbosť, ale je to isté vlastne a že akože je to určite zaujímavé to zhodnotiť, keď to vyjde, niekde sa o tom vyjadriť, možno to pozrieť nejakého lokálneho dealera, možno niekedy ísť na ECMU alebo niekam, ale je to celkom veľká obeta na to tam chodiť kvôli nejakým 2 novým motorkám, takže určite to za mňa, ja som rozhodnutý, ale možno o 2 roky, keď budeme teda... také niečo by som prijal. Si dáme od toho oddych už, tak bude také celkom obdobie. Také niečo možno bude zaujímavé, no. Určite by som to preskočil. Potom si vybaviť určite za mňa novinársky, ja už tam nechcem chodiť takto, lebo nevieme nič poriadne natočiť pre vás. A si to môžem ošahať a pozrieť tie motorky bez toho, aby som sa tam musel byť a pozeral sa na 1000 ľudí a chcel ma zabiť. To áno. Takže, a otázka je, že miesto tej ECMY teraz bolo babie leto, sme mohli ísť do Bosny vlastne na enduro, keby napríklad nejdeme sem. Takže je to také otázne, že ten istý čas by sme išli do Bosny, s tým, že vlastne by sme tam boli 3 noci a jazdili by sme 4 dní, takže... teraz sme obetovali jazdenie za reportáže, takže aj preto by som radšej budúci rok išiel takéto niečo ešte. Že aby sme to ešte zhodnotili, tak mal som pocit, že to bolo slabšie ako minulý rok. Normálne mal som pocit, že 2 pavilóny boli zavreté. Minulý rok, čo tam boli elektrické motorky všelijaké a také čínske veci, tak to keby tam nebolo. A aj tí Číňania, čo mali tie Alibaba hlúposti, tak už nemali taký veľký samostatný. Dokonca minulý rok tam boli kempery. Normálne tam bol nejaký jedna hala, kde boli čisto len kempery a neviem, podľa mňa to bolo väčšie. Teraz sme normálne, že išli a nemali sme kam ísť už. Takže bolo to zaujímavé, no a trošku som sklamaný z tých čínskych vecí, lebo poprvé polka tých stánkov sú o tom istom, len to je akože iná značka, ale ináč je to vlastne všetko to isté úplne na 100%. Tí Číňania to majú strašne dezorganizované, nemajú tam ani napísané nič o tých veciach, oni tam proste len tak sedia a neviem, proste nič tam nerobia. Ale keď sme sa niekde zastavili, tak tam boli také náhodné veci, že nejaká firma, čo vyrába textilné fabriky. A pýtam sa ich, že keby si chcem dať vyrobiť tričko, tak a oni, že nie, že oni dodávajú proste textilné veci veľkým firmám. Tak ja, že dobre, na čo sú tam, hej? Alebo že nejaká robí, alebo že nedalo mi to, že ako konzumerovi, že neviem na čo tam sú vlastne, že čo tým získam, ako hej, že na čo tam pôjdem za nimi. Mohli sme sa pozrieť za jednou pani, čo robí kolesa, čo sme si za Alibaby objednali vlastne kolesa druhú sádu na Endura, takú dual sportovú, tak tu sme tam navštívili. Akurát mi hovorila, že keby tam vedie, tak mi to neposiela loďou a donesie mi to do ECMY. A plus ešte robí aj vlastne triple clampy frezované za dobrú cenu. Miesto X-Trigov možno to kúpime. Vyzeralo to X-Trig ináč. Vyzeralo to X-Trig, mal to dokonca aj tie nastavovače, že vieš si posunúť rajdy dopredu, dozadu, takže niektoré veci sa tam dajú akože vychytať, ale... No a plus ešte sme objavili
vlastne helmu zrejme, čo si kúpim. Takú modulárnu helmu, takú, čo majú skútristi do mesta, že dá sa mať aj predu ochranu na ústa a dá sa to dať aj dole, vlastne odsvaknúť. Už sa nachádzame medzi Benátkami a Veronou a mali sme taký menší incident, lebo sme vychádzali z Milana a jak sme natáčali video, tak sme išli cez ten zlý, čo sa platia diaľnice. Tak sme prešli cez taký, kde musíte mať ten telepas predplatený a nedostali sme listok, tak potom sme museli tam volať takému Talianovi, ktorý sa nevedel vykoktať, my sme nevedeli po taliansky ani po nemecky, on nevedel po žiadnom inom jazyku, takže nakoniec nám dali iba 3,5 € poplatok. Takže odporúčanie pre vás, keď najodol ste v Taliansku a nezoberete si listok na diaľnicu, že netrafíte ten správny gate, tak hneď zíďte čo najskôr dole a zaplaťte tam proste tú sumu, čo vám tam dajú. Vybavené, choďte potom naspäť na diaľnicu. No aspoň vďaka tomu sme išli do nejakého nákupného centra brutálneho, Martin bol prekvapený, že tak ešte nevidel a kúpili sme nejaké dobroty na doma. Vidíme sa. Tak, zatiaľ, čaute. Čaute.